Je to ťažké. Zavolám vnuka na podporu. Juri. Áno, ideš mi povedať. OK. Detko, viem, že by som ja pokosil plechy. Jaké plechy? Ukážem ti. Keď Vácku mal 5 rokov, začal sa hrať tu. A ešte svojim pradedom na kopci zbieral s otcom huby. Zaujímavé, môžem sa ja. Iste. Zavoluj. Čistím sa. Ok, počkaj, tu som. Ok, tak poď. Tu sme. Vážne? Na zemi nie. Bing bong, bing bong. Áno, ako pomôže? Že by som si pohľadol. Will sa češ? Ideme to oznámiť. Poď. Áno, mami. Ideme prišiel mail. Zasúlili z dvejn. Poďme tu. Áno, draci stačí. Idem spať. Dobrú. Ťažké umývať riad. Kvak, kvak, kvak. Suko je to daj.